Zdieľanie je prirodzenou súčasťou života. Zdieľame jedlo, priestor, vďaka moderným technológiám autá, mobilné dáta a dnes už aj elektrinu. Ako funguje zdieľanie elektriny? Ak máte fotovoltiku a nestíhate spotrebovať všetku vyrobenú elektrinu, môžete ju zdieľať susedovi od vedľa, ale aj rodine na druhom konci Slovenska. Zdieľať môžete každému a bez obmedzenia počtu členov vašej skupiny či množstva zdieľanej elektriny. Aké sú výhody zdieľania? Najviac elektriny na zdieľanie sa vyrobí v čase medzi 11. a 14. hodinou, keď je väčšina ľudí v práci alebo v škole a vyrobenú elektrinu nevedia úplne spotrebovať. Zdieľať elektrinu je preto vhodné tým, ktorí ju spotrebujú práve v čase okolo obeda, napríklad starým rodičom na dôchodku, na pozeranie televízie, pranie alebo na spotrebu počítača pre suseda či niekoho z rodiny, kto pracuje z domu. Rovnako môžete zdieľať elektrinu aj akejkoľvek firme. A aj keď máte fotovoltiku vo firme, elektrinu môžete zdieľať inej prevádzke alebo domácnosti. Väčšina našich zákazníkov s fotovoltikou denne nestihne spotrebovať približne 3 kWh vyrobenej elektriny. 3 kWh elektriny pokryjú spotrebu približne pre 20 hodín sledovania televízie, 3 cykly prania alebo 3 hodiny chodu klimatizácie. Vďaka zdieľaniu elektriny sa členom v skupine zdieľania zníži spotreba elektriny a tým aj náklady na energie. Zároveň tak členovia skupiny poháňajú svoju domácnosť či firmu ekologicky vyrobenou elektrinou. Ako na to? Začať zdieľať vyrobenú elektrinu je jednoduché. Stačia na to 2 kroky. Rozhodnete sa, komu chcete zdieľať vašu nespotrebovanú elektrinu. Podpíšete s nami zmluvu a my vám pomôžeme pri všetkých vybavovačkách. Prečo zdieľaná elektrina od VSE? Sme stabilný a spoľahlivý partner, ktorý vám prináša unikátnu službu v rámci Slovenska. Zdieľanie elektriny bez dlhých vybavovačiek, zdieľanie elektriny komukoľvek, kedykoľvek a bez obmedzenia množstva a samozrejme výhodnú cenu. Viac informácií nájdete na www.vse.sk.